Takže ahojte ľudia, pri novom videu dneska vás tu víta Cuketa. A dneska si zahráme toto Reload a Buildy. Vlastne je to akože že hráte squady a keď umrete, tak vás za 30 sekúnd rebutne, ale musí byť niekto ešte naživu. A vlastne je to postavené na starú, na starú tematiku. Sú tu takéto staré zbranie, ako vidíte. Lever action. Môžem sa tu stavať. Mapa vyzerá takto. Tilted Towers, to je také hlavné. Lazy Labs. A sú tu rôzne Pleasant Park a rôzne veci. A ja už som toto video raz natáčal, ale mi dobre vyšlo, pekne som ho zostrihal, ale zistil som, že mi nejde dať na YouTube. Takže som sa moc tešil. Ironicky povedané. Toto video bude trochu kratšie, lebo mne už sa to nechce moc natáčať. Akože chce sa mi to natáčať, ale nie je zase 20 minút, jak bolo hento video, lebo zase som musel pri tom hodinu sedieť. Baví ma to, ale nechcem plýtvať mojím časom. To čo mal? To mal jaké dobré veci? To mal naozaj dosť dobré veci. Musím si zobrať medkidlo a vyhealovať sa. Ale ten typek bol tiež asi iba sám. Takže z tých šestiek padajú tiež dobré veci. Stringer SMG. Čo bude tu? Nejde mi tam vyliesť. Grappler, tu nič iné není. To som omylom vystrelil. Tu je typek. Dobre, nok. Takže tu asi nie sú NPCčka, ale niekedy to tak aj vyzerá. Nechce editovať. Tu je zase veľa cestiek. Čo je toto? To je Pleasant Park. Toto tu. Tam vidím, že sú tam veľké fajty. To je celkom dobrá lokácia, máte tu veľa domov, ale padá sem dosť ľudí. Akože ale dosť ľudí. A to ide zozadu.
Odkiaľ? To sú jakí nubáci? Táto gana je taká trochu nepresná. S ňou sa moc nedá tráfať. Ale ten typek, on je nesmrteľný. On to je, jak keby bol nesmrteľný. Tak, aha, tam. Ja som nemal prebité. Tak, všetko mám prebité. Mám nový level. Level 61. To je jaký nubák? Mám 6 kilov už. Čo je henta? Je to toto? Ešte je tu niekto? Halo, nikoho sa nebojím. Halo, je tu niekto? Tak skoro som ostal v zóne. Tam sú určite dvaja ľudia tam. Lebo koho spektatujete, tak tam... Tak tam by ste sa mali aj spavnúť. Toto je oveľa presnejšie. Ja zoberiem toto. A on to vôbec není presné, čo som to povedal. Aha, táto heavy. To je jaký nubák. A prečo to sú akože všetko NPCčka, alebo ja nechápem. Odkiaľ? Ja tu niečo počujem. Tam hore. Tak tu je celý sklad asi. Mám 8 kilov. A ja som nejaký najťak. Alebo ani nie, lebo tu sú nubáci. Tak niekomu som dal 27. Myslíte, že niekto je tu pri mne? Ja sa pozriem. To môžem byť Baškem Dead.
Tu ma vôbec není vidieť. Tak to som... Tak kde je tá pohrúka? Super, rebooty sú skončené. To tu je. Rebooty sa skončili, ale ja nepotrebujem rebootiť. A kto tu mal tú korunku? Ježiš, ja som skoro umrel. Už teraz mám iba 130, keď mi dá niekto snipe, tak som zomrel. Tak to je všetko. No. Tak toto by bolo z tohoto videa všetko. Čaute!